Vážení hostia, nadišla chvíľa, kedy by sme vás chceli pobaviť. Preto sme si pripravili niekoľko zábavných čísel. Prajem vám príjemnú zábavu. Náš program tanečne rozbalia najkrajší chlapci z obchodnej akadémie. Často dostávajú prezývky ako lámači ženských srdc, riadni makači alebo sladkí chlapci. Tak prosím privítajte Ďoniho, Tibora, Roba, Ríša, Marka, Paťa a Lukáša. Smooth, just like a silk, soft and cuddly, you me up like a pit. Biggie Caillou. Ďalšie číslo bude veľmi zaujímavé.